so žltkou vyšľaháme si bielka a teda nie zle. Vyskúšame to. To meso je vysúšené. Meso? A tak hej, no. No aj ty si bol od pondelka vysúšený a brali sme ťa do partie. Je to pekné, ale neznášam huby. Nevábne to vyzerá, nevábne to chutí. Nevytočilo ma, že je kuchár, vytočilo ma, že je obyčajný herec. A to sa prizná štvrtok, hej, keď už no. Si dovaril. Je to podpasovka. Je to piatná podpasovka. Očividne je to úplný hajzel. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.